Nie je tajomstvom, že najviac rokov sa dožívajú obyvatelia krajín s tzv. Zdravými kuchyňami. My vám teraz ponúkneme rebríček 7 top potravín, ktoré by určite nemali vo vašom jedálničku chýbať. Avokádo je typickou súčasťou mexickej kuchyne. Z 20% ho tvoria nenasýtené mastné kyseliny. Veľmi priaznivo vplyvňujú kardiovaskulárny systém, čiže hladinu cholesterolu. Je najvýživnejším ovocím vôbec na svete. Avokádový olej je výborný na pokožku, na veľmi suchú pokožku, na exematóznu pokožku. Paradajky nedajú na ne dopustiť najmä Taliani. Konzumácia 2-krát týždenne znižuje riziko rakoviny, prostaty či prsníka. Chránia kardiovaskulárny systém a sú prevenciou osteoporózy. Sú bohaté najmä na antioxidačne účinný likopén. Je to v podstate karotenoid, podobne ako beta-karotén, napríklad ochraňuje pokožku pred UV žiarením. Čo je jeho výhodou, je, že vlastne nemení sa na vitamín A tak ako beta-karotén, ale viac menej ho telo môže využiť práve pre jeho antioxidačný účinok. Čili ľudia v krajinách, kde vládne pikantná kuchyňa, trpia oveľa menej rakovinovými ochoreniami ako napríklad Európania. Môže za to štipľavá látka kapsaicín, ktorá má aj mnoho ďalších benefitov. Lokálne aplikovaný na pokožku najprv má pálivý účinok, ale hneď po tom pálivom pocite paradoxne prichádza pocit tzv. Lokálne anestetický. Využíva sa pri bolestiach svalov a kĺbov. Čili papričky pomáhajú aj proti migréne a uľavujú pri prechladnutí. Je všeobecne známe, že kapsaicín sám o sebe takisto podporuje spaľovanie tukov. Olivový olej. Stojí na ňom stredomorská kuchyňa. Olivový olej sa spája samozrejme s Gréckom a s inými stredomorskými krajinami, kde ho teda používajú veľmi vehementne už od, 6000 rokov dozadu. Už 2 lyžice denne výrazne znižujú riziko srdcových ochorení, znižujú cholesterol a krvný tlak. Olivový olej pomáha predchádzať osteoporóze a spomaľuje starnutie. Je bohatým zdrojom vitamínu E. Chráni ten olej pred pokazením, teda pred oxidáciou, a je aj nám zdrojom tých antioxidačných látok. Zelený čaj patrí medzi najobľúbenejšie nápoje v Japonsku. Pomáha prekonávať stres, pôsobí veľmi dobre na trávenie. Výskumy potvrdzujú jeho prospešný účinok v prevencii voči rakovine. Ideálne sú 2 šálky denne, ale pozor, keď už raz zalejeme čajové lístky, musíme ich udržiavať teplé. Vychladnuté totiž strácajú svoje účinky a môžu byť dokonca zdraviu škodlivé. Zaujímavosťou je, že v Japonsku dávali studený zelený čaj iba odsúdencom na smrť. Losos. Výskumy preukázali, že ľudia, ktorí si lahodné mäso tejto ryby doprajú aspoň raz do týždňa, výrazne znížia riziko infarktu. Je bohatým zdrojom vitamínu A, ktorý nám je prepotrebný hlavne teda pre dobrý zrak. Je to vynikajúci antioxidant. Vitamín D v lososovi pomáha ukladať vápnik v kostiach. Vitamíny skupiny B sú prevenciou rakoviny hrubého čreva a podporujú správne fungovanie nervového systému. Magnézium bojuje proti únave. Flór chráni zuby. Nezanedbateľný je aj jód. Má vážny vplyv na tvorbu tyrozínu a teda na našu štítnu žľazu. Lososa by mali určite do jedálnička zaradiť budúce mamičky, pretože 3 omega mastné kyseliny sú dôležité pre vývoj mozgu dieťaťa. 7 najzdravších potravín sveta uzatvára cesnak. Typický je pre libanonskú kuchyňu. Je známe, že znižuje krvný tlak a cholesterol. Je to také prírodné antivirotikum, čiže ako prevencia pri chrípke, prechladnutí, pomáha pri bronchitíde, pri kašli. Lokálne aplikovaný cesnak lieči bradavice a opary. Ste už teda rozhodnutí, čo si dáte dnes na večeru? Dúfame, že sme vás inšpirovali a na vašom tanieri sa objaví aspoň jedna zdravá pochúťka. Mnohí gejovia sa chcú stať rodičmi. Akú majú možnosť na Slovensku? Mike sa narodil ako žena. Takmer 50 rokov bojoval v cudzom tele. Dnes je z neho muž. Na dnes je to všetko, ale aj zajtra sme tu v rovnakom čase. Tak pekný zvyšok dňa v spoločnosti našej televízie. Dovidenia.